Nebojaschopnosť vôbec tej mužskej populácii Slovenska je smrtonosná. Viete, ten fakt, že v podstate máme 20 000 mužov v armáde, ale z toho je bojaschopná možno 1/4, aj to pochybujem, čo je hrôzostrašné číslo. 5000 ľudí, to je nič. Veď nás tu pozabíjajú čapicami. Naše letectvo je skutočne strašne málo vycvičené, málo nalietaných hodín majú. Keby niekto na nás zaútočil, tak skončíme do 3 dní. Do 3 dní skončíme. To, že sú v Maďarsku sa cvičia v táboroch, za Hitlera sa tiež Hitlerjugend, malé deti sa učili nejakým takým vo výcvikových táboroch a tak ďalej a tak ďalej. Toto všetko v Maďarsku prebieha, oni sa proste možno na niečo chystajú. Kto nás bude brániť? S čím sa budeme brániť, keby náhodou? No nedaj Bože, nedaj Bože. My samozrejme nechceme vyvolávať nejaké strašiaky alebo niečo podobné. Ale na druhej strane tie aktivity, ktoré prevádzajú naši južní susedia, proste navodzujú takéto myšlienky, bohužiaľ. Samozrejme aj pripravujeme niečo v tomto smere. Zatiaľ sa len konzultuje tento návrh zákona, ktorý by bol na báze dobrovoľnosti. My to nechceme robiť na silu. Je hromadu mladých chlapcov, a nielen chlapcov a dievčat, ktorí sú vlastenci a ktorí sú patrioti a ktorí by radi boli aj pripravení na to najhoršie.